Počúvate podcast časopisu Naša Žilinská diecéza. Vážené dámy a páni, milí poslucháči podcastu časopisu Naša Žilinská diecéza, som veľmi rád, že vás môžem privítať na diskusii pod témou Slovensko pred a po 30. septembri. Budeme diskutovať o atmosfére týchto dní. Na diskusiu som pozval pána Martina Píriho, právnika a vysokoškolského učiteľa. Vitajte. Ďakujem pekne. Pozval som Stanislava Košča, teológa, experta pre sociálnu náuku cirkvi. Vitajte. Ďakujem, pekný večer. Pozval som pána Jána Ničíka, knihkupca a prvého zástupca primátora mesta Žilina. Vitajte. Ďakujem za pozvanie. Príjemné popoludne. Možno sa pýtate, prečo práve dnes taká diskusia. Dnes je totižto svätého Matúša a svätý Matúš je patron žurnalistov a médií. Tak naše médium, mesačník, Naša Žilinská diecéza nepatrí medzi najväčšie na Slovensku, ale snažíme sa trošku mútiť vodu v tých mediálnych vodách v rámci svojich možností. Tak preto sme si dovolili osloviť vás práve v dnešný deň na sviatok svätého Matúša, patróna žurnalistov. Slovensko pred a po 30. septembri. Páni, tak čo hovoríte na tieto dni? Ako ich hodnotíte? Žije Slovensko voľbami, či čím vlastne žijeme? Skúste ponúknuť zo 3 charakteristiky. Pán docent, nech sa páči. Ďakujem. Keď tak som počul ten názov, aj som si ho teda prečítal, tak nie je to dátum ako 11. september. Hej. Ten naozaj zmenil strašne veľa vecí, a to nie len v Spojených štátoch amerických, ale v celom svete. Na druhej strane nie je to ani dátum, ktorý by bol taký, že o nič nejde, že sa nič také nezmení, že len sa tam kdesi v parlamente vymení, ale život ide akoby po úplne iných kolajach. Predsa len demokracia je taká, že Národná rada má veľmi veľké a zásadné kompetencie, ktoré dosť vážnym spôsobom ovplyvňujú chod krajiny a aj život každého človeka. Takže nie je indiferentné, čo sa toho 30. septembra udeje. A keď hovoríme o 30. septembri tohto roku, to znamená o týchto voľbách, tak sú v istom zmysle špecifické oproti tým, ktoré sme zažili doteraz za tých 30 rokov demokracie. A k tomu sa zrejme ešte dostaneme, ale vzhľadom na to, že teda je to také možno menej jasné, nie sú tu také dva póly, ako sme mali v tých predchádzajúcich voľbách, takmer všetkých, tak si myslím, že aj napätie, aj atmosféra je taká nervóznejšia. A z tohto hľadiska je aj možno zodpovednosť veriacich ľudí, ako to oni vnímajú a čo do tejto diskusie a do tejto atmosféry prinesieme. Ďakujem veľmi pekne. Ako vidí právnik tieto dni? Žije Slovensko voľbami, či nežije? Ako to hodnotíte vy, pán Píri? Tak tá základná otázka, že ako právnik hodnotí voľby, ak môžem začať stadiaľto, viete, je to obrovský dar slobody, ktorý máme, kde si máme možnosť vybrať. To si málo kto uvedomuje, kde nemôže porovnávať, kto si neuvedomuje, že sú krajiny, kde takéto niečo, ani len odlišný názor nie je možno povedať, lebo vás zoberú aj z námestia. To znamená, že v prvom rade to vnímam ako veľký dar, že môžeme byť slobodní a že môžeme rozhodnúť o svojej budúcnosti, nech to rozhodnutie je akékoľvek. Druhý rozmer týchto dní je, že samozrejme všetci diskutujeme o tom, ako by sme sa mohli mať lepšie. A ja pevne verím s istým mierou sarkazmu, že minimálne podľa znení billboardov sa už dobre budeme mať po 30. Neverím tomu, že by politici klamali, to sa predsa nerobí. No ale keby som mal byť aj vážny, určite v spoločnosti sú veľmi negatívne emócie a oveľa viac negatívne, aké ktorékoľvek voľby predtým. Ale ja si nemyslím, že to je v súvislosti s voľbami a len v súvislosti s voľbami. Dovolte mi také krátke historické odbočenie. Není tomu tak dávno, čo Slovensko obehli zábery dodávky z Hyzy, v ktorej sa zaživa uvarili utečenci. To je samotná o sebe tragická vec, ale oveľa tragickejšia vec boli reakcie na Facebooku. Schvaľovanie, relativizovanie, dokonca zábava. A išlo to cez ďalšie tragédie, ktoré Slovensko zaznamenalo. Minulý rok to bola Zámocka a ďalšie veci. A dneska len
To ponižovanie ľudskej dôstojnosti, tá neúcta jeden k druhému, k oponentovi, ale aj k menšinám, k ostatným ľuďom a jednoducho tá snaha čo najviac dominovať, aj za cenu toho, že ublížim, tak tá sa len vybičovala, pretože samozrejme, že pre politikov nízke emócie a negatívne emócie sú veľmi silnou zbraňou a DAO na to reaguje. Takže toto by bola taká tretia vec, ktorú smrteľne vážne vnímam v tieto dni. Ďakujem veľmi pekne. Páničík, vy ste kníhkupec, u vás v kníhkupectve sa stretávajú ľudia rozličného vzdelania, rozličného postavenia. Keď sa s nimi rozprávate, ako hodnotíte práve tieto dni, ktoré prežívame? Ako ich vidíte? Žijeme na Slovensku voľbami, či ani nie? No, ja nemôžem rozprávať za tých ľudí, ktorí nechodia do knihkupectva. To znamená, ku nám chodia väčšinou ľudia, ktorí čítajú. Pevne verím, že čítajú s porozumením. Takže je to len vyberať tá skupina. Nechcem to tu rozpitvávať viac. Ale pre mňa sú voľby okamžikom, keď sa istým spôsobom kvantifikujú postoje k Ukrajine. My vieme relatívne presne určiť, áno, už žijeme v dobách, keď sa nechodí úplne 100% voliť ako v dobách dávno minulých, ale je to pomerne presné vyjadrenie názorov tých ľudí, ktorí voliť prídu. A to uvidíme, aké bude percento. V tomto som optimista a myslím, že to bude dosť vysoké percento na slovenské pomery, lebo naozaj stojíme pred míľnikom. Ďakujem veľmi pekne. To znamená, stretávame sa s ľuďmi na ulici, v knihkupectve, na úradoch a vidíme, že žijeme ako Slovensko, ako komunity práve tou skutočnosťou, že o 2 týždne budú voľby. A mnohí sa pýtajú, koho voliť, koho nevoliť. A tak sa vlastne pozeráme na tie billboardy. Nie sme tu od včera, poznáme tých politikov, mnohých vôbec nie. A pýtame sa sami seba, že čo sú to vlastne za ľudia. Je to nejaká elita ľudská, politická, či je to vzorka obyvateľstva. Ako to vidíte vy, ako právnik, pán Píri, s tými politikmi? Je to elita, či vzorka obyvateľstva, tí naši zástupcovia? Aby som parodoval známu satirickú stránku na Facebooku, už aký národ, takí politici. Oni nie sú z Marsu, ani ten najhorší, ani ten najlepší politik neprišiel z inej planéty, ale je tu u nás zakorenený, zakorenený v našich tradíciách, v našich postojoch a veľmi dobre vie, ako sa dá buď pomáhať Slovensku a pomáhať svojim spoluobčanom, alebo naopak zneužívať ťažké situácie na šírenie rôznych manipulatívnych nálad. To znamená, určite je to vzorka nášho obyvateľstva, aj keď politici môžu oveľa väčšiu, ako ktoré sa uchopia moci, zohrať negatívnu úlohu v ovplyvňovaní nálad. Ja si dovolím také osobné svedectvo. Rok dozadu, keď začal konflikt na Ukrajine, tak som strávil istý čas na hraniciach a videl som najkrajšiu tvár Slovenska. A hovorím to dojatý, pretože skutočne to bolo kresťanské Slovensko, aj bez všetkých cudzích pojmov, ktoré sa obľubou s týmto spájajú. To bola ľudskosť a to bolo to, že ľudia obetovali svoj čas, svoje peniaze, svoju energiu, malé deti, starci, aby pomohli niekomu, kto je v núdzi. No a potom som videl, ako politici vstúpili do tohto a všetko sa pokazilo. Skutočne všetko sa pokazilo, ľudia začali dbať viacej na názory lídrov, ktorým veria, zvýšila sa negativita, dneska, ako povedal jeden z biskupov, a nie som si istý, či to bol otec Lach alebo kto, že ak nám vadia už aj ukrajinské ženy a matky, akí sme kresťania. To sa stalo, akože reálne takto sa zmenila naša spoločnosť pod vplyvom politikov. A to niektorí neboli ani pri moci. Pán Koš, vy ste učili sociálnu náuku cirkvi a ste v nej doma. Keď sa pozeráte na politikov, aj tak všeobecne, aj konkrétne, ako to vidíte? Vidíte elitu, či vidíte vzorku obyvateľstva? No, dovolte mi kratučký historický exkurzus. Totiž, keď demokracia vznikala v starovekom Grécku, tak bola politika vnímaná ako vec elít. Môže sa nám to nepáčiť, lebo máme akési iné cítenie, ale malo to jednu výhodu, že teda venovali sa politike tí, ktorí sa vyznali, aspoň teda mali, predpoklady na to, aby sa vyznali v tom riadení mesta, v problémoch mesta a v tom, ako na to. A určite z hľadiska
dôstojnosti človeka nám nie je blízke, že povedzme, hej, otroci nemali volebné právo, že ženy nemali volebné právo a podobne. Čiže nechcem to obhajovať, ale tá staroveká demokracia bola postavená na tom, že teda vládne tu na nie jeden, ani nie nejaká úzka skupina, ale vládnu tu na nejaká tá elita, hej, ktorá je pod tým pojmom demos schovaná. Za tie stáročia sme sa dopracovali k novej koncepcii demokracie, ktorá na jednej strane vychádza z tej kresťanského ponímania ľudskej dôstojnosti, ktorá je spoločnou črtou všetkých ľudí a teda myslím si, že aj to, že máme tu na všeobecné volebné právo a tak ďalej, sú aj výsledky práve tejto kresťansky orientovanej línie hodnôt a politických názorov. Na druhej strane, akoby odvrátenou stranou tejto istej mince je to, že teda rozhoduje ulica, keď to tak poviem trošku vulgárne, a zda to až tak veľmi zle nevyznie, ale vidím tu problém v tom, že politici sami seba nevnímajú ako elitu, ktorá by mala niesť zodpovednosť za to, v čom sú príkladom a potiahnuť možno ten národ, alebo potiahnuť tú občiansku spoločnosť, alebo potiahnuť vôbec tú krajinu nielen po stránke ekonomickej, ale aj po stránke ľudskej, ale naopak, s cieľom udržať si hlasy, udržať si teda moc, to prispôsobenie sa ide skôr smerom nadol. A to je aj dôvod, prečo vidíme populizmus ako taký ten akoby leitmotív, pred ktorým málo kto je imunný naprieč politickým spektrom, ale je dobre si uvedomiť, že teda tí politici nie sú iní, sú to tí, ktorí sme si tam vybrali a je dobre si možno aj spýtovať svedomie ako kresťania, na základe akých kritérií si ich vyberáme, čo je to, čo nás presvedčí, aby sme pred tými urnami spomedzi tých papierov, na ktorých sú tí kandidáti, alebo teda ktoré predstavujú jednotlivé politické strany a hnutia, aby sme vybrali ten jeden a tie ostatné odmietli a zakružkovali tam prípadne nejaké osoby. Aj biskupy to v tom svojom, nie je to pastierský list, ale hej, v tom svojom povzbudení pred voľbami nás varujú, aby sme nerozhodovali sa na základe emócií, lebo toto vidím ako problém. Že sú to kritéria veľmi, veľmi plitké, ktoré spôsobujú, že to teda nie je niekto, kto by nás mal reprezentovať, ale niekto, kto buchne po stole a je to taká fajn autorita, hej, za ktorým sa môžeme schovať a ktorý urobí za nás to, čo a tak ďalej. Hej. Čiže toto vidím ako taký problém postoja v pozadí tej atmosféry. Ďakujem veľmi pekne. Páničík, vy ste dlhoročný poslanec mestského zastupiteľstva. Vy už pozeráte na tých politikov trošičku inak. Teraz ste... Mne sa ťažko hovorí o politike, pretože som sám súčasťou lokálnej politiky. Práve preto sa chcem spýtať... Si nedovolím hodnotiť nejakú svoju pozíciu. Práve naopak. Chcel by som... Druhá vec je, že ako vidíte politikov a štátnikov. Chcem to posunúť týmto smerom. Za tie roky ako naozaj cítim, že tá politika zhrubla. Tak by som to nazval. Že nepestujeme ako keby... Ja to volám, že umenie nesúhlasu. Že vy nesúhlasíte so svojím politickým oponentom, ale to neznamená, že ho ovalíte kijakom, ale že mu cez argumentáciu vysvetlíte svoj postoj a poviete, že prečo trváte na nejakých veciach. A on, ak s vami nesúhlasí, tak by vám mal dať protiargument a niekde sa stretnete a dohodnete sa v tom lepšom prípade. A v tom horšom prípade sa nestretnete, ale rozídete sa v pokoji. To je moja predstava ako keby ideálnej politiky. Nie vždy to ide. A to presne preto, že zvíťazíte emócie a ten racionálny postoj proste ide bokom. Určite ste si všimli, že v ostatných rokoch jednou z tých charakteristík tej atmosféry v našej spoločnosti je také nálepkovanie, zjednodušovanie. Je to pre nás veľmi také niekedy úderné pomenovať, ty si taký alebo onaký, zaradiť niekoho, a hlavne takého, čo sa nám nepáči. Veľakrát hovoríme o tom, že čo nie je podľa nás, je možno považované za nenávistný prejav.
podstata je, že kde sa stratila tolerancia a či tu niekedy teda bola. Pán Ičík, nech sa páči. To je jedna z vecí, ktorá mi vo verejnom priestore chýba. A to, ja som to aj s mojimi spolubesedníkmi už debatoval. Chýba taká bazálna tolerancia, úcta ako keby k súperom politickým alebo vôbec ako keby ostatným elementom toho verejného života. Taká tá stredoveká rytierskosť, že vy ste boli nepriatelia na život a na smrť, ale predsa ste tomu druhému, pokiaľ dodržiavali ste pravidlá, tak ste prejavovali tú úctu, ktorá mu náležala. Že toto sa nám vytráca z toho verejného života. A ja to vnímam ako problém. Ono je to veľakrát aj taký právny až problém, že rešpektovať názor toho druhého a hneď ho nezaškatulkovať niekde. No, to škatulkovanie je prejavom takého zjednodušovania sveta, že vy, aby ste nemuseli nad ním rozmýšľať nad tou zložitosťou vecí, no tak si vytvoríte tie šuflíky a pomenujete to nejakou nálepkou, jednoducho označíte toho týmto slovom, toho druhého niečím iným a je to pre vás jednoduché. To, že v skutočnosti ten jav alebo ten problém je o mnoho zložitejší a má o mnoho viac uhlov pohľadu, to už v tej chvíli nikoho nezaujíma. Pán Píri, vy to vidíte ako? Je to pre nás jednoduché s tými nálepkami, alebo... Tak naša doba, keď raz budú historici sa nám venovať, tak je doba náhodného výberu slov. Je objektívna pravda, že niektoré slová ako fašista, liberál, konzervatívec, katolíban a tak ďalej sa používajú úplne náhodne, bez obsahu, mnohokrát len v snahe ponížiť toho druhého. Diskusie, ktoré sú vedené, a je to mnohokrát fenomén, nie sú preto, aby som ja počúval toho názorového oponenta a možno sa ho snažil pochopiť, alebo možno nejakým spôsobom minimálne s rešpektom chápať jeho postoj, ktorý môže byť odlišný od môjho, ale počúvam ho preto, aby som získaval body, lajky, potlesk davu, ktorý hovorí, a ja to teraz tak metaforicky poviem, ukrižuj, lebo to je to, čo chceme vidieť krv, chceme vidieť jednoducho konflikt. A to nás jednoducho ženie k tomu, že o tolerancii nemôže byť ani reč. V našej spoločnosti my nechceme tolerovať iné názory, to Božích rešpektovať alebo minimálne prijať s nejakou dôstojnosťou druhého človeka. Iba hľadať argumenty proti a hovorím, pozeráme sa síce na človeka, ale nepočúvame ho a sme slepí a sme hruchí a ja to niekedy tak metaforicky hovorím, že najväčší dar, ktorý by mohol byť pre Slovensko, keby nám Pán Boh vrátil zrak a sluch, lebo sme ho absolútne, kompletne stratili. Výborne, tak už vieme, ako sa máme orientovať a za čo prosiť, to je výborné, ďakujem. Pán Koš, tolerancia a sociálna náuka cirkvi, ako to ide, ako sa to uplatňuje na Slovensku? No tak to je veľmi, veľmi široká téma. Ak môžem, ešte by som sa možno trošičku vrátil k tomu, čo hovorili moji predrečníci. Vnímam ako také špecifikum Slovenska, a teraz nejdem to porovnávať s inými krajinami, ale niečo, čo je pre nás také typické, také zaujímavé prelínanie vplyvov medzi voličmi alebo členmi príslušných politických strán a hnutí a ich politickou reprezentáciou, predovšetkým na úrovni Národnej rady Slovenskej republiky, menej je to možno na tej lokálnej úrovni, lebo tam ten vzťah je taký možno bezprostrednejší. A naopak. Jeden príklad, by som tu možno nadviazal na to, čo hovoril pán viceprimátor, že my by sme mali byť schopní debatovať, trošku expresívne poviem, do krvi o veci, ale vníma toho partnera ako partnera v dialogu a keď teda tá debata skončí, tak si vedieť podať ruky a ísť spolu, obrazne povedané, na pivo. Ale iste si spomínate, že niektoré situácie, ktoré takýmto spôsobom sa uskutočnili, tak voliči jednotlivých tých politických strán to neprijali a brali to ako farizejstvo, ako niečo absolútne nepriateľné, aby s tým človekom, s ktorým som sa teraz do krvi vadil o nejakej politickej téme, aby som v tom momente, ako vypnú kamery, bol schopný s nimi ísť na pivo. To čo je? Veď to je akoby nezásadovosť, alebo teda vyslovene slabosť v tom postoji. Čiže taká vôľa
vyhraniť sa na život a na smrť, čo sa mi zdá samozrejme veľmi, veľmi škodlivé a nebezpečné. No a obávam sa, že teda aj politici pod tlakom takéhoto svojho elektorátu alebo potenciálneho elektorátu podliehajú tomu, že teda čo už, tak s tým politickým protivníkom naozaj musím byť vo všetkom oponent. Ani, čo ja viem, fandiť tomu istému klubu futbalovému je nepriateľné, lebo by to niekto mohol z mojich voličov zle pochopiť, alebo z verejnosti zle pochopiť. Druhá vec, hej, ako hovoril aj pán doktor, je fakt, že v tom verejnom priestore je pre nás akoby ťažké orientovať sa a aj už sme to tu spomínali teda v zákulisí, že musíme si uvedomiť, že sme predsa ešte len 30 rokov demokracia. Nemáme tu základy, ako vznikala na západe demokracia, teda tá moderná demokracia z dola a postupne sa vytvárali štruktúry. My sme po revolúcii urobili štruktúry v nádeji, že tá občianská spoločnosť k tomu nejakým spôsobom dozreje. No ale riešilo sa toľko konfliktných vecí a také to bolo veľmi, veľmi ovplyvnené ešte tým komunistickým zmýšľaním, že tá občianská spoločnosť sa stále ešte len tvorí a naša generácia sa zrejme nedožije toho, kým sa to nejakým spôsobom vykryštalizuje. Ja som teda optimista, že sa to vykryštalizuje, že to nebude kolaps, alebo že to nebude viesť ku kolapsu, ale no, je to problém. Nemáme tu občiansku spoločnosť, na základe ktorej by tá politika bola nielen bojom o moc, lebo do istej miery je to oprávnené, ale bojom o akési spoločné dobro, ktoré môže mať, na ktoré môžu byť rôzne názory a uchádzame sa o tie svoje názory, alebo priazeň pre tie svoje názory na základe argumentov a nie na základe emócií a nie na základe nejakého len čisto povrchného vnímania. Čiže taká vôľa mať veci čierno-biele, aj tie, ktoré také nemôžu byť, je prejavom takej pohodlnosti a takého detinstva v zmysle demokratickej kultúry. A ak môžem doplniť, ja som chcel povedať presne to isté, že to rozmýšľanie o svete, o jeho zložitosti je duševná práca. A bolí, lebo to naozaj treba ako keby odpracovať a ja mám obavy, že čoraz častejšie delegujeme tú prácu na iných. Miesto toho, aby sme nad tým my sami ako popracovali a buď dôverujeme nejakým umelým inteligenciám alebo niekomu, komu veríme a nerozmýšľame sami, v čí prospech nám tento človek rozpráva, čo tým sleduje a prečo nám to takto hovorí. Toto akože vnímam ako jeden z problémov doby. Ďakujem veľmi pekne. Rozprávame sa o tej atmosfére vo verejnom priestore počas týchto týždňov a minimálne mediálne veľmi zarezonovali dva výroky, ktoré boli veľmi silné. Predseda jednej politickej strany hovoril o pliage LGBT. A iný veľmi vplyvný vydavateľ, novinár, hovoril o tom, že jednou z najväčších tragédií v živote tohto národa je, že Slováci ešte stále veria v Božiu spásu. Chcel som sa spýtať na váš komentár, predpokladám, že ste zaregistrovali tieto výroky. Ako to rezonovalo vo vás? Ako to vnímate vy? Vy ako právnik, pán doktor. Ďakujem pekne. Veľmi silná téma, ktorá veľmi rezonovala v spoločnosti. Začnem najprv vo veľkej skratke k pánovi Šimečkovi. Staršiemu, aby bolo jasné pre poslucháčov. Ja len zopakujem, čo som povedal. Pán Šimečka starší není moja názorová rodina, není moje názorové spektrum. A preto s tým absolútne nesúhlasím, ale som veľmi rád, že má slobodnú možnosť povedať aj takýto pre mňa prazvláštny a bizarný výrok. Nebudem ho komentovať, lebo jednoducho to je pre mňa iný svet, ktorý sa môžem snažiť pochopiť, ale jednoducho urobím všetko preto, aby tento svet nezvíťazil, minimálne na Slovensku. Aj keď ho rešpektujem
a rešpektujem a je dobré, že môže takýto názor povedať. Nemali by sme ho za to ani ponižovať, je to jednoducho prejav toho daru, ktorý na Slovensku zatiaľ stále máme, a to je sloboda. Potom je tu druhý výrok, ktorý už je bližšie môjmu názorovému spektru z hľadiska jeho nositeľa, teda z hľadiska pána predsedu Kresťanského demokratického hnutia. A poviem, že tento výrok, ja hovorím teraz za seba samozrejme, je mimoriadne zraňujúci. Viete, urobiť skratku LGBT ideológia, dobre, možno v nejakej bubline názorovej sa táto skratka používa, ale to sú v skutočnosti reálne príbehy ľudí. Tí ľudia, geovia, lesby, transexuáli sú veriaci, sú neveriaci, sú liberáli a sú konzervatívci. Spomínali ste niekto z mojich predrečníkov 11. septembra. Neviem, či viete, alebo či poslucháči vedia, že prvá obeť 11. septembra v Dvojičkách bol františkánsky mních Michael Judge, alebo tak sa nejako volá, ktorý bol gej, ktorý robil pastoráciu v LGBTI v New Yorku a staral sa o chudobných. A dneska sú veľmi silné úvahy o tom, že vzhľadom k tomu, že obetoval svoj život dla druhých, ako prvá obeť, tak možno by bolo aj na mieste uvažovať o nejakom procese beatifikácie. Veľmi by sa, neviem, nemôžem za neho hovoriť, ale myslím si, že by sa cítil dotknutý, keby počul o sebe, že je pliaga. Spomeniem významného influencera, novinára, komentátora Fox News, čo je konzervatívna americká televízia, Guy Bensona, ktorý napísal fenomenálnu knihu a veľmi ju odporúčam čitateľom a poslucháčom našim, Urobte Ameriku znova veselou, kde reaguje na hnutie woke. To je hnutie, pokiaľ teda poslucháči nevedia, veľmi lavicové, militantné, ktoré vylučuje ľudí, ktoré vyhadzuje ľudí z práce a tak ďalej. A mimo iné v tej knihe sám seba opisuje pri téme LGBTI, že aj on je gej, ale v prvom rade je Američan, je veriaci, je kresťan a je patriot a ako poznámka počiarov áno, je gej, hovorí. Hej. A keby tento človek o sebe počul z úst kresťansko-demokratického politika, že je pliaga, asi by sa ho to tiež dotklo. A viete, ja si vždycky musím položiť takú otázku, ako by reagoval Ježiš, keby počul, že niektorý z jeho menších bratov je pliaga. A asi by nebol sami spokojný. S takýmto vyjadrením, aj keď bolo akokoľvek dobre myslené, by asi nebol spokojný. A možno by bolo veľmi vhodné, keď používame nejakú terminológiu, lebo ja neverím v zlý úmysel pána predsedu, to by bolo zrejmé, ale keď používame nejakú terminológiu, sme sa hlboko zamysleli nad tým, že slová zraňujú. A mali by sme ich používať nie náhodne, ale so všetkou zodpovednosťou, ktorú aké kresťania vo verejnom živote a vo verejnom spektre máme. Bolo by dobré možno, keby sme si dali pozor, aby sme neurobili tú istú chybu, ktorú prípadne vyčítame tomu, čo sa deje okolo nás, a teda vytrhnúť veci z kontextu. Je to obrovská móda a napríklad teda výrok pána predsedu KDH si to zlizol a médiá sa s tým pohrali, ako len vedeli. Hej. Tým ho nechcem ospravedlňovať a súhlasím s mojim predrečníkom, že máme problém používať slova v tom význame, ktorý majú. Obávam sa, že celospoločenský problém, aj keď teda nerad zovšeobecňujem, ale je to možno pod vplyvom rýchlosti času, rýchlosti informácií, nedostatku vôle nejak sa zamyslieť nad tým, čo k nám prúdi zo všetkých strán, a kvôli tomu možno aj nedostatok času, vôle zamyslieť sa nad tým, čo my vysielame zo svojich úst. Ale od tých, ktorí by mali byť nositeľmi moci, sa to očakáva. Malo by to byť, hlavne teda pokiaľ sa situujú do role kresťanských politikov alebo tých, ktorí chcú zastávať kresťanské hodnoty, a nielen hodnoty v zmysle tematickom, ale aj hodnoty v zmysle spôsobu komunikácie. Takže súhlasím určite, že je oprávnené možno na ňo pozerať prísnejším okom, než na tých, u ktorých sme zvyknutí, že toto je ich agenda, hádzať slova len tak a bonmoty a tým spôsobom robiť svoju politickú agendu. Ale zhodou okolností o tomto výroku viem aj ten kontext a myslím si, že to bolo vytrhnuté z toho kontextu a že kto chcel porozumieť, čo ty myslí, tak to mohol porozumieť bez nejakých veľkých ťažkostí. Že teda za pliagu nepokladá tých ľudí, ale možno tú politickú agendu, ktorá často zneužíva tieto skupiny, ktoré možno ani netvoria nejakú jednoliatú skupinu, len
politika v pozadí, ich ako si dala dokopy. Na základe takto umelo vytvorenej nejakej politickej témy presadzujú do verejného priestoru rôzne viac či menej nepriateľné názory. Čo sa týka toho druhého výroku, tak tam by som si práve ja sám sebe dal stopku, keďže nepoznám kontext a mám takú vlastnosť, ktorá, ja ju pokladám za dobrú, nie vždy vypáli dobre, snažím sa v každom tom výroku, ktorý počujem, sa usilujem porozumieť, či tam nemohlo byť aj niečo dobré. A tak som si pustil fantáziu aj v tomto prípade a skúšam si predstaviť len ako jednu z možných teórií, že pán, ktorý túto vetu povedal, to mohol vôbec nemysleť nábožensky, ale mysleť metaforicky, že problémom Slovákov je, že stále veria, že niekto ich zachráni, že nemusíme my žiadnu zodpovednosť na seba niesť, ale že nejaký Pán Boh nás zachráni a vôbec to nemuselo mať žiaden náboženský kontext. Ja neviem, či je to pravda, ale možno kontext, keby som celý poznal, tak by som vedel, či sa tomu dá takúto interpretáciu dať, alebo je to len moja fantázia. Chcem to len ukázať ako ilustráciu, aké je nebezpečné vytrhávať z kontextu. A keďže ľudia sú zvyknutí, alebo médiá sú zvyknuté, že ľudia naozaj nedávajú takú váhu správam a chcú mať jasný titulok a veľké percento ľudí si robí názor len na základe titulku, no tak to vytrhávanie z kontextu sa stalo takou rozšírenou módou, že je to až hrôzostrašné, by som povedal. Ja možno, ak by som mohol, tak len takú veľké doplnenie pána docenta. Ten pojem LGBT ideológia, ten už sám o sebe je oxymoron, nelogický, pretože to, čo tých ľudí spája v tejto skratke, není spoločný hodnotový postoj, ani spoločný názor na štát, ani na hodnoty, ale niečo úplne iné. A je veľmi dobre povedať, lebo veľakrát som to na Facebooku v komentároch videl a preto to chcem doplniť, že veď aj pápež František to odsudzuje. Pápež František nikdy neodsúdil ľudí. Nikdy neodsúdil túto skratku. On odsudzuje, nazvime to ľavicové, ultraľavicové, progresivistické, neviem aké ideológie, ale nikdy nie ľudí. Takže to si netreba zamieňať a aj to spojenie skratka ľudí plus ideológia je veľmi nešťastné. Keby sa ktorýkoľvek politik vyhranil voči nejakej ideológii, tak je to úplne v poriadku a predseda KDH má na to právo z hľadiska toho, že áno, svet týchto ľavicových ideológií a KDH je odlišný a je to úplne prirodzené, tak to má byť. Túto otázku som položil kvôli tomu, že slovo vytvára atmosféru vo verejnom priestore. Vy sa stretávate deň čo deň so slovom, pán Ničík? Ja som to chcel povedať, že ako knihkupec a zároveň aj komunálny politik si veľmi dobre uvedomujem, že slovo má obrovskú moc a obzvlášť, že teraz vlastne v tej mojej pozícii si špeciálne na to dávam pozor, lebo reprezentujem vlastne v tejto pozícii väčšinu Žilinčanov. Pre mňa je fascinujúce na týchto dvoch výrokoch a nie tie výroky samotné, ale ten ďalší život tej interpretácie tých výrokov. Že tam už nikto neskúma, že prečo, za čo ten kontext, naozaj to už nikoho nezaujíma a už si to žije svojim životom a zavádza nás to úplne do iných svetov. Už sa to používa ako politický, etický argument na obidvoch stranách a toto neviem, či toto chceme. To, čo vytvára atmosféru spoločnosti, samozrejme to sú slová, postoje. A mnohí hovoria o tom, že Slováci sú taký národ ufňukancov alebo apokalyptikov. To znamená, hovoria o tom, aké je to všetko tragické, ako to speje k zlému koncu a kto vie, ako to dopadne. A vieme sa tak stále posťažovať a nie len iba tí, čo majú 60 plus a že sa rozprávajú o chorobách, ale či to naozaj je v nás, že sme taký národ ufňukancov a apokalyptikov. Je to samozrejme ználepkovanie a zovšeobecňujúce, ale... Možno to súvisí aj s tým, čo povedal pán docent, že presne, že miesto toho, aby sme sa spoliehali sami na seba, tak vňukáme a aby sme hľadali v sebe tú silu a pozitívnu tú vieru v lepšiu budúcnosť, tak sa stále spoliehame, že to niekto za nás odpracuje. Dobre, výborne, ďakujem veľmi pekne, nech sa páči.
Ja by som na to reagoval krátkým historickým porovnaním. Čítal som knihu o Bačovi a veľa príbehov z tej doby, kedy chlapec nejaký prešiel 20 kilometrov bosý, aby mohol byť prijatý do školy. Naši predkovia, aj moji konkrétne, emigrovali do Spojených štátov, aby mali lepšiu budúcnosť, potom sa vrátili. Sme svedkami toho, ako ľudia boli schopní neuveriteľných obetí, aby ich deti mohli študovať. Vážili si to a my sme preukázali ako Slováci nie ufňukanosť, ale neskutočnú energiu ducha a ten kód DNA je v nás. Určite. Lenže v tom čase Slovákov zastupoval 13. septembra, sme si pripomínali veľké meno slovenského národa Alexander Rudnaj, známy pekným vlasteneckým výrokom, že Slovák som, Slovákom budem, čo by som i na Petrovom stolci bol. Dnes vlajku vlastenectva dvíhajú ľudia, ktorí nevedia napísať diplomovú prácu. Už ako to bolo to rímske, že o časi, o mori. A ešte sa tým chvália. Ako to vidíte vy, pán Koš? Sme národ ufňukancov a apokalyptikov? No, nemám rád zovšeobecňovanie, lebo je takmer vždy nespravodlivé. Na druhej strane je pravda, že každý národ má nejakú takú svoju charakteristiku, ktorá do istej miery ho charakterizuje, ktorá má svoje nejaké historické pozadie alebo historický vývoj, alebo je výsledkom nejakého historického vývoja a nesie si to ten národ, tak povediať, z generácie na generáciu v tom, že teda rodičia vychovávajú v podobnom duchu aj svoje deti. Z tohto hľadiska je táto doba špecifická, pretože možno tak ako nikdy v dejinách nášho národa tá nová generácia sa od tej staršej generácie tak neodlišovala podmienkami životnými názormi, aj teda politickými postojmi, ako to bolo v minulosti. Takže je to istá zlomová doba, ktorá môže byť zlomová až do úplne kontrastných polôch. Ale predsa len vidím taký problém, ktorý už tu pán kolega naznačil, že radi delegujeme, nech teda rozhodujú za nás iní, hoci v 89. sme sa bili za slobodu, ale to, že sloboda a zodpovednosť sú dve stránky tej istej mince, mnohým ľuďom vôbec nedošlo a keď na to upozornil v tom čase pápež Ján Pavol II, tak sa to bralo tak akoby z inej planéty, hej, až takto by som to povedal, odhliadnúť do toho, že samotná sociálna náuka cirkvi je niečo, čo ani samotní katolíci netušia a poznajú tak maximálne pojem. Hej, nechcem byť zlý, ale no, trošku sa v tejto oblasti som sa hýbal, hej, a bolo mi naozaj ťažko, keď som videl, s akou láskou tí pápeži, hlavne teda oni, idú až do takých konkrétnych vecí, ako doslova ako otec, keď si sadne so svojimi deťmi, ako na to, ako to urobíme, ako priniesť tie kresťanské hodnoty do konkrétnych ekonomických, politických, sociálnych súvislostí a väčšina tej rodiny, keď sa budem držať tejto metafory, to absolútne nevníma. Hej? Tak ako často je to aj v tých rodinách, že tátko, hovor si, čo chceš, ale hej, život ide po úplne iných kolejach a ty tomu vôbec nerozumieš asi v tomto zmysle. Takže toto vnímam ako taký problém kresťanstva, a to nie len u nás, ale aj v Európe vôbec a možno po väčšine sveta. Ale keď sa vrátim teda k tej slovenskej charakteristike, tak ja tu vidím takú úzkoprsosť. Pričom, hej, tento pojem nemá etymológiu v tom zmysle, že teda sa to týka nejakého poprsia dámskeho, ale týka sa to tej neschopnosti nadýchnúť sa, neschopnosti vidieť veci možno trošku s nadhľadom, alebo ako niekedy hovoríme, najprv sa nadýchni, až potom sa vyjadri, to má aj svoje fyziologické opodstatnenie. A toto nám bráni k takej schopnosti vnímať aj druhého ako partnera v dialogu, už to tu bolo spomenuté. Necítiť sa ohrozený iným názorom, necítiť sa ohrozený tým, že potrebujeme spolupracovať s niekým, kto má na množstvo
tém iné názory a že sa tým nejakým spôsobom kontaminuje ten môj. Opäť je to zase taká tá hra medzi tými nositeľmi moci a ich voličmi, respektíve verejnosťou. Ale asi je to tiež súčasť toho detského obdobia demokracie na Slovensku v nádeji, že po puberte, ktorá je možno teraz nami zmieta, príde aj dospelosť, aj keď samo sa to nestane. Ak môžeme, doplním, ja som si spomenul také indiánske príslovie, ktoré hovorí, že rozmýšľať treba pred úderom. Už potom je neskoro. Výborné. To je jedno. A ešte, keď sa bavíme o tých ufňukancoch, hneď som si vybavil film Dušana Hanáka Obrazy starého sveta. To je vec zo 60. rokov čierno-biela, kde vystupujú starí ľudia, ktorí rozprávajú neuveriteľné príhody ich ťažkého života a ani jeden z nich sa nesťažuje. Tam sú ľudia, ktorí nemajú nohy, postavili drevenice, ani jeden z nich sa nesťažuje na ťažobu života. To je pre mňa akože esencia toho slovenského. Potom, čo Na to sme zabudli. Nech sa páči. Nedá mi, lebo si mi vyslovene nahral, toto musím povedať. Náš posledný panovník, blahoslavený Karol Habsburský, je známy jedným úžasným výrokom. Keď sa ho pýtali, keď bol vo vyhnanstve, že ako sa má, nemôžem si sťažovať, mám sa nezaslúžene dobre. Úžasný výrok, ktorý by mal byť leitmotív pre našu spoločnosť. My sme na chvíľočku zabrdli do takých stereotypov, lebo tie stereotypy tiež vytvárajú atmosféru spoločnosti. A skúsme zabrdnúť ešte do iného súdka. Atmosféru spoločnosti samozrejme vytvárajú aj také postoje, ako je výsmech a spochybňovanie. Oni sami o sebe nie sú zlé, ale sú dôležité, v akej súvislosti sa používajú, akým spôsobom ich vnímame. Ako to vnímate vy? Ako to poznačí spoločnosť, keď používame spochybňovanie a výsmech? Ako to poznačí atmosféru v rodine alebo v komunite? Spochybňovanie a výsmech. Potrebujeme to? Alebo je to niečo navyše? Alebo je to niečo, čoho sa chceme zrieknúť, takýchto postojov? Spochybňovanie a výsmech. Pán Ničík, ako to vidíte? No, ja si myslím, že my Slováci moc si nepotrpíme na také žartovanie, lebo sme citliví na to a hlavne na ten náš obraz, ako sa vnímame. My podľa mňa nemáme tento druh humoru veľmi v láske, takéto seba spochybňovanie. Možno to súvisí s tým, že máme trošku problém so sebavedomím ako národ. To znamená, že akékoľvek ako keby zľahčovanie toho našeho údelu nie je úplne v poriadku, ale to sa dá zlepšiť. To sa dá len naozaj, že budovaním toho sebavedomia a zaoberaním sa tými pozitívnymi vecami a naozaj skalopevným presvedčením, že to, čo konáme dobre. Tak ako, pán Koš, berieme sa veľmi vážne, ako to je s tým spochybňovaním a výsmechom? Ja by som videl rozdiel medzi tými dvoma slovami. A dovolil by som si nesúhlasiť s tým, že sami o sebe nie sú zlé. Výsmech je podľa mňa negatívny postoj. Je rozdiel medzi humorom a je rozdiel výsmech, hej, ale môže to byť etymologická záležitosť, o ktorej prípadne toto nie je priestor na nejakú hĺbšiu diskusiu. A spochybňovanie zase je treba si upresniť, lebo spochybňovanie môže byť veľmi užitočné, keď sa bavíme o téme, aby sme nebrali veci nekriticky. A môže to byť veľmi negatívne, keď sa bavíme o spochybňovaní človeka, alebo jeho slobody, alebo možnosti vyjadriť svoj názor. Ale chápem asi, ako bola položená tá otázka, a ak teda mám na to odpovedať, vidím v tom prejav slabosti. Človek, ktorý nie je silný, ako sa hovorí v krámflekoch, prepáčte, nie je to spisovný výraz, ale zrejme rozumieme, čo tým myslím, to je výraz mojich rodičov, tak som si ho dovolil, ktorý nie je silný vo svojich vlastných argumentoch v tom, aby dokázal obhájiť svoj postoj, tak sa usiluje týmto spôsobom oslabiť postoj toho druhého v nádeji, že výsledkom bude víťazstvo toho jeho názoru, čo si myslím, že predovšetkým je to neúcta a neprospieva to veci, pretože veci by sme mali obhajovať pozitívnym názorom, pozitívnym argumentom, tak, hej, ktoré by mohli mať šancu vo vzájomnej konfrontácii dospieť k tomu najlepšiemu názoru.
Ja si dovolím takú drobnú poznámku, že ja ako komunálny politik si uvedomujem, že musím zniesť istú dávku satíry alebo nejakého tak trošku spochybňovania tých mojich postojov, lebo som vo verejnom priestore a nie všetky moje slova sa berú 100%. Ja by som mal ale o nich byť presvedčený. Potom vám to pripomeniem. Nech sa páči. Pán Píri, nech sa páči. Ako to vidíte vy? S tým Čo sa týka tej srandy a robenia si zo seba srandy, ja mám veľký zmysel pre humor. A preto aj jeden z najsympatickejších, ale z najsympatickejších svedcov je pre mňa Jan 23., ktorý si dokázal skutočne urobiť srandu aj z okolia, aj zo seba, čo je nesmierne sympatické. Ale keby som tak vážnejšie mal povedať, vy ste povedali práve tie slova, ktoré tak v sebe skrývajú to poníženie druhého. Ja som hovoril o tej nešťastnej dodávke smrti, ktorá je jeden z koreňov zlého stromu, ktorý dneska na Slovensku kvitne. Ale druhý z tých koreňov bol, pamätáte si, priatelia, Martinku z Turca? Pamätáte, ako sa celé Slovensko zabávala na nešťastí tejto ženy? Ako sa na tom nabalila reklama, peniaze a všetky tieto veci? A my sme mlčali. A viete, na začiatku omše zvykneme hovoriť, že zanedbávaním dobrého, a to je, myslím si, že taká vec, ktorá práve pri tej... Veď možno sa nás niekedy Pán Boh spýta, a kde si bol, keď tvoja sestra bola ponižovaná? A my sme mlčali, lebo to nebolo vhodné, veď to bolo módne si s nej robiť srandu. Ďakujem veľmi pekne, nech sa páči. Doplním, to, čo som povedal, zase súvisí s tou bazálnou toleranciou. Že pokiaľ je tá satíra robená s tou bazálnou toleranciou, tak ma neuráža, len ma môže upozorniť na nejaké moje zlyhanie drobné. Ja nie som neomylný človek, takisto ako keby chybujem ako všetci ostatní a nevadí mi to. Ale keď je to zosmiešňovanie robené so zlým úmyslom, tak tom treba asi rozlišovať. Snažíme sa pomenovať niektoré oblasti a niektoré prvky, ktoré tvoria atmosféru spoločnosti počas týchto dní, týždňov a mesiacov. A rád by som túto časť zakončil konštatovaním sociológa Zygmunda Baumana. V jednom zo svojich diel píše toto. To, čo bolo kedysi herézou, sa dnes v našich očiach premieňa na filozofickú ortodoxiu. Súhlasíte? Nesúhlasíte? Ako to vidíte vy? A posuniem tú otázku ešte o kúsok ďalej. Myslíte si, že žijeme v takom zajatí negativizmu, že čo všetko je zlé a stále upozorníme na to zlo? Ako to vidíte vy, pán Píri? Ja by som možno sa viac vyjadril tej druhej časti vašej otázky. Ako som povedal, ja som presvedčený, že ľudia sú vo svojej prírodzenosti dobrí, že náš národ je dobrý a tá pohostinnosť, to vítanie chlebom a solou je stále v nás niekde. Ale bohužiaľ žijeme veľmi veľa virtuálnym svetom. Ja si myslím, že sociálne siete urobili veľmi veľa, pretože tam vidíme vyslovené hecovanie k negativite. Hej? A možno by bolo dobre, keby každý z nás si dal také vnútorné predsavzatie. Ja som to nazval na Facebooku taký hashtag, že zdieľaj dobro. Ignoruj zlo, veď toho je veľmi veľa. Tí politici, tí influenceri, tí mienkotvorcovia, ktorí šíria zlo, žijú z toho, že ich zdieľame, lajkujeme, vyjadrujeme sa k ním. Nie, my zdieľajme pekné príbehy, ktoré sa okolo nás dejú. Ľudia, ktorí sa obetujú pre druhých. Skutočne to všetko, čo v nás je, ale my sme to udusili, lebo nám viacej vyhovuje ten gladiátorský ring a tá krv, ktorá jednoducho tečie. Ďakujem veľmi pekne. Tá podstata tej otázky v prvej časti od toho Zygmunda Baumana bolo o tom posune, že ako sa veci vnímajú, posúvajú aj významy, aj obsahy. Páničík, ako to vidíte vy? No, tá doba sa veľmi rýchlo mení. Akože ten svet spred 30 rokov je úplne iný. Ja keď som končil vysokú školu, tak začínal internet, začínali mobilné telefóny, ktoré úplne zmenili náš spôsob komunikácie. Ja som ešte svojim priateľom posielal listy, no kto už dneska píše fyzické listy? To už je z práveku. Pán Košč, vy to ako vidíte, ten citát Zygmunda Baumana, respektíve o tom negativizme? Ja som práve dnes poslal list, ale dobre. Takže existujú. Takže som zrejme vykopávka, ale ja by som sa vyjadril k tej prvej, k tomu citátu, pretože vidím tu problém nielen praktický, ale aj teoretický.
My dokonca v sociálnych vedách definujeme deviáciu ako odchýlku od všeobecne akceptovaného správania. To znamená, v tej definícii sme rezignujeme na objektívne zadefinovanie toho, čo by nejako malo byť a definujeme to tým, čo spoločnosť akceptuje ako vo všeobecnosti. Toto je kameň úrazu, na tomto sa rúca vlastne, alebo na tomto stojí relativizmus a na tomto stojí aj ako to v tom výroku bolo sformulované, to, že sa skutočne veci, ktoré boli neakceptovateľné, stávajú normou, veci, ktoré boli normálne, sa stávajú akýmsi úletom alebo akousi deviáciou, alebo akýmsi čudáctvom, hej, a teraz, dobre, keď ide o písanie listov, tak je to OK, hej, je to na úsmev, ale keď ide o, čo ja viem, rodinu, ktorá by mala mať jedného muža, jednu ženu a povedzme 3, 4, 5 detí, tak už to vidím ako vážny problém. Pokladať takéto niečo za úlet vidím ako vážny posun s veľmi vážnymi dôsledkami. Ďakujem veľmi pekne všetkým trom za prvú časť diskusie, kde sme sa snažili pomenovať niektoré charakteristiky tejto doby a týchto dní a týchto týždňov. A postupne sa dostávame k jadru našej diskusie, ktorá sa volá Slovensko pred a po 30. septembri. Tak páni, skúsme ísť rovno na vec. Čoho sa ešte dočkáme do 30. septembra? Čo poviete? Čo zmení a čo nezmení 30. september? Čo vy osobne očakávate po 30. septembri? Skúste, ak sa dá, odpovedať na niektorú z tých otázok a skúste pomenovať aspoň 3 nejaké skutočnosti, 3 javy, čo očakávate, alebo do tých volieb a čo očakávate po tom 30. septembri. Kto začne? Pán Píri, nech sa páči. Ďakujem pekne. No, je niekoľko dní do 30. septembra a ja som sa rozhodol pre osobne a z hľadiska mojej osoby a mojich návykov obrovskú revolúciu. Odhlásil som sa zo všetkých sociálnych sietí a prestal som sledovať svet médií a začnem ho sledovať pár dní po voľbách, veď kto vyhral sa dozviem tak či tak, predpokladám. Takže ja neočakávam nič pozitívneho. Neverím tomu, že by sa stal zázrak a že by teraz politici si podali ruky a začali hľadať riešenia pre Slovensko a pri tom negatívnom nemusím byť a nemusím asistovať. No a čo bude po 30. septembri? Môže byť toho veľa. Ak sa budeme spoliehať na politikov a parafrázujem teraz matku Terezu a nezačneme sami od seba, ako hovorí pápež František, neprevezmeme iniciatívu za svoju rodinu, za svoju komunitu, svoje susedstvo a v konečnom dôsledku na konci dňa aj za celý národ drobnými činmi solidarity, drobnými činnými aktivizmu toho drobného občianskeho, tak Slovensko nebude dobrá krajina, nech nám bude vládnuť kdokoľvek. Ďakujem veľmi pekne. Pán Koš, vy to ako vidíte s tým 30. septembrom? Čo nás čaká do 30. septembra, túto krajinu, a čo nás čaká po 30. septembri? Čoho sa dočkáme? No, na túto otázku sa dá odpovedať z rôznych uhlov pohľadu. Treba si uvedomiť, že je to medzník. Každé parlamentné voľby v parlamentnej demokracii sú veľmi dôležité. Takže je veľmi dôležité sa zodpovedne rozhodnúť a pristúpiť k voľbám z tohto pohľadu. Každé more sa skladá z každej kvapky, takže aj ten môj hlas je tam dôležitý. A je dôležité, ako, komu ho dám, pretože dávame tým ľuďom moc nad veľkým množstvom rozhodnutí, ktoré ovplyvňujú aj náš každodenný život, aj naše smerovanie a nie je to vôbec indiferentné, kto tie voľby vyhrá, respektíve aká konštelácia politickej moci tu príde po voľbách. Ja som sa teda rozhodol, keď som dostal pozvanie na toto stretnutie, že asi by som mal sa trošičku zorientovať, tak som začal sledovať, aká je atmosféra. Vypočul som si, pozrel som si viacero tých politických debát, ktoré teraz sa aj v médiách pomerne často
opakujú, respektíve konajú a vzhľadom na to, že internet je ďalšie obrovské médium, no tak takmer každý deň sa tam niečo deje. A vidím, že na rozdiel od predchádzajúcich volieb, kedy bola slovenská spoločnosť tak dosť výrazne polarizovaná medzi také dva póly, čo ľudia majú celkom radi, lebo je to jednoduché, buď je to čierne alebo biele, buď som za jedného alebo proti nemu, a je to relatívne ľahké, tak teraz to je o čosi náročnejšie, pretože tých politických síl, aj relatívne relevantných, je viac než jedna, za ktorú alebo proti ktorej je prípadne nejakým spôsobom zmysluplné sa postaviť. No a čo očakávam? Úprimne myslím si, že tie voľby asi dopadnú tak, že tu bude dosť dlho nestabilita. Mám taký pocit, je to len tip môj, že nepodarí sa nikomu zostaviť vládu, že to bude teda dosť také pestré a že teda tu bude istý čas ešte pokračovať tá úradnícka vláda a tu na trošičku taká zátvorka. Ja som sa tak zamyslel, keď bola tá úradnícka vláda prvýkrát na Slovensku vlastne sformovaná a dostala mandát viesť túto krajinu, či toto nie je to, čo by sme dokonca potrebovali. Vzhľadom na to, akej kríze je náš politický systém alebo stranický systém. Ale dobre, to nie je vec, ktorú by som ja mohol a mal rozhodnúť. Ale myslím si, že bude tu dosť veľké napätie aj po voľbách. A som veľmi zvedavý, ako si s tým poradia tí, ktorí dostanú mandát, aby si s tým nejako poradili. Myslím si, že je na mieste sa za nich modliť už teraz, nech to bude kdokoľvek. A predovšetkým si vyprosiť rozum pri tom rozhodovaní, lebo dneska to už nie je len o tom, že mám nejakú politickú silu, ktorá mi je sympatická, ktorej by som chcel dať svoj hlas, ale je to aj o tom rozhodovať sa, aké spektrum hlasov by bolo dobré, keby sa, alebo aké spektrum strán a hnutí by bolo dobré, keby sa do toho parlamentu dostali vzhľadom na tú veľmi zložitú matematiku. Vo vedomí, že predvolebné prieskumy u nás naozaj vedia byť veľmi zavádzajúce, predchádzajúce voľby nám to ukázali jasnou rečou, takže médiá, ktoré stavajú celú túto agendu svojej, trúfam si povedať, že do istej miery aj manipulácie verejnej mienky práve na tých prieskumoch a tlačia politikov, aby už teraz robili rozhodnutia, robia podľa môjho názoru veľmi nešťastnú službu aj im samým, aj politike, aj tomu, čo potom po voľbách vlastne príde. Takže nie je to ľahké, vidím to ako vážne rozhodnutie po 30. septembri bude všeličo inak. Ale súhlasím s pánom doktorom, že nakoniec naša osobná zodpovednosť je to podstatné. V tom našom mikrosvete je toto podstatné. A aj tu môžeme povedať, že náš národ alebo naša krajina, vrátane našich národnostných menšín, sa skladá z rodín, sa skladá z jednotlivcov. A bez ich angažovanosti to nebude nikdy dobré. Vždy je to o tej individuálnej voľbe. To znamená, že ak mám v tomto našom parlamentnom systéme možnosť vyjadriť svoj názor, tak by som ho mal využiť. Podľa mňa, ja nesledujem veľmi televízne diskusie, lebo už mnoho rokov nemám žiadny televízny kanál, ani STV1, nič, nula. Lebo tieto politické debaty mne nevyhovuje etos týchto debát, tak sa ich... Ja tým, že mám knihkupectvo, tak mojou sociálnou sieťou sú živí ľudia, kde sa naozaj so živými ľuďmi z najrôznejšieho spektra bavím o nejakom nastavení, o možných budúcnostiach. Trošku mi vadí tá miera strachu, ktorá je v týchto predvolebných diskusiách, že sa ako keby strašia ľudia. Miesto toho, aby sa povzbudzovali v niečom pozitívnom, tak sa strašia. Z najrôznejších smerov to ide a najrôznejšie témy sa vyťahujú, ale oni majú spoločnú tému strach. To mi vadí, lebo myslím si, že to neprispieva aj k tomu, čo som hovoril predtým, že my nemáme až tak veľa sebavedomia a nemali by sme sa vzájomne strašiť, ale mali by sme sa vzájomne posilovať v tej viere, že máme spoločnú a dobrú budúcnosť. Nech už bude akákoľvek.
Priznám sa, že túto otázku som položil aj kvôli tomu, lebo som bol zvedavý na obsah vašej politickej nádeje. Že čo očakávate po tom 30. septembri, ale vy ste takí realisti. Vidíte tie veci trošku tak pragmatickejšie, vidíte, že už máte nejakú životnú skúsenosť a viete, že keď sa prebudíme do ďalšieho dňa, v zásade sa nič nezmení. Áno, zmení sa to, že sa naozaj kvantifikuje počet ľudí s týmto názorom a počet ľudí s týmto názorom, budeme to vedieť exaktnejšie, aj keď v tejto chvíli sa bojuje podľa mňa o tých nerozhodnutých voličoch, ktorých sa ťažko ocitnú v nejakých tých predvolebných štatistikách. Tí tam vôbec nie sú a tí vlastne môžu ako keby zmeniť to kormidlo toho, kadiaľ sa tá krajina bude uberať. Priznávam, že ja tiež, keď sa stretávam s ľuďmi... Lebo tie jadrá tých ako keby vyprofilovaných strán, tie sa už viac menej nemenia. Keď sa stretávam s tými ľuďmi, ktorí hovoria o svojich politických preferenciách, niekedy viac hovoria o tom, že čo nechcú. A vidím to tak, aká nielen rivalita, ale až nepriateľstvo a nenávisť je medzi tými ľuďmi. A títo ľudia niekedy zabúdajú, že sa prebudia do nového dňa, budú pozerať tie čísla, kto koľko získal tých percent, ale ten sused, brat, sestra, priatelia budú s nimi musieť telefonovať, pôjdu do školy, do práce, na úrad. A ešte niekoľko dní, ba hodín si vedeli povedať a napísať všeličo a zrazu budú s nimi musieť opäť žiť, akurát s tým, že tie čísla budú iné, ale čo to vypovedá o nás a čo to vypovedá o tej spoločnosti. Preto som bol zvedavý na ten obsah tej vašej politickej nádeje, ale som rád, že to hodnotíte veľmi triezvo, lebo toto chýba, tá triezvosť, ten realizmus. A práve preto by som to posunul, túto našu diskusiu ešte o kúsok ďalej. Svätý Ján Pavol II, a to je blízke vám, pán Košč, okrem iného v jednom zo svojich diel napísal: potrebujeme taký, v zátvorke, politický systém, v ktorom pôsobia 3 subjekty. Trh, štát a občianska spoločnosť. A pokračoval ďalej. Solidarita znamená, že všetci sú zodpovední za všetkých. Čo by ste nám k tomu povedali? Ale stačí tak stručne. No, to je jeden z príkladov, ako vedia pápeži, trošku to tak poviem expresívne, prekvapiť politickým rozhľadom a schopnosťou pomenovať veci jednak slobodne, čiže bez nejakých ambícií politických v tom úzkom slova zmysle, čo v minulosti v cirkvi nebolo vždycky tak, ale od istého času cirkev usúdila, že je vhodnejšie pre jej posolstvo, aby bola politicky nezávislá a ukazuje sa to ako výborný nápad, hlavne teda pre túto dobu. A Ján Pavol II aj vzhľadom na jeho osobný príbeh naozaj mal v tomto veľmi, veľmi výnimočnú schopnosť. No a zároveň si bol vedomý, že po roku 1989 v celom tom východnom bloku, v tom sa zrútil socializmus veľmi rýchlo a veľmi rýchlo sa tam budoval nový režim, ktorý tak nejak automaticky smeroval k demokracii, automaticky smeroval ku kapitalistickému ekonomickému systému, ale chýbalo jednému i druhému to sociálne podhubie, tak cítil potrebu zdôrazniť, že toto je to, čo tvorí to, čo nazývame demokratickú kultúru, práve taký ten trojpólový systém aj rozdelenia moci, aj angažovanosti v spoločnosti, a to nielen tej ekonomickej, hej, keď hovoríme o trhu, to je vyslovene ekonomická kategória, ale aj v tom tvorení a presadzovaní myšlienok, respektíve v tom dialogu spoločenskom. Čiže to je k tej prvej časti. Určite je to niečo, čo nás ešte čaká, vytvoriť si to, my už máme jedno, druhé i tretie, ale aby to bolo poprvé nezávislé od seba a po druhé, aby tam bol naozaj ten trojuholník relatívne rovnostranný,
aby to boli tri póly moci a tri póly aj zodpovednosti spoločenskej, tak to je ešte niečo, čo nás čaká. K tomu druhému, tak trošku je ten citát vytrhnutý, hej, z kontextu. Jan Pavol II píše o tom, že solidarita je povedomie zodpovednosti za spoločné dobro, ktoré je dobrom jednotlivca a zároveň dobrom spoločenstva, lebo všetci sme v konečnom dôsledku zodpovední za všetkých. Čiže ten argument vychádza trošičku budem teraz teológ, prepáčte mi to, ale takto som tu bol pozvaný. Vychádza to z toho dialógu medzi Bohom a Kainom, kde je tvoj brat a čo som ja zodpovedný, čo som ja strážcom svojho brata, na čo Ježiš odpovedá, že keď sa tvoj brat prehreší proti tebe, choď a napomeň ho. Čiže sme zodpovední jeden za druhého. A tak povediac, v zrelej kresťanskej komunite by to malo byť samozrejmosť. A kresťania už dávno pochopili, že tie hodnoty, ktoré priniesol Ježiš do nášho života, sa nemajú týkať len spoločenstva učeníkov, ale že má týmto spôsobom to spoločenstvo vplývať aj na spoločnosť, v ktorej žije. Vďaka tomu aj kresťanská misia napriek všetkým slabostiam jednotlivcov priniesla práve tú úctu k ľudskej dôstojnosti do všetkých kultúr, do ktorých sa kresťanstvo dostalo. A práve preto od osvietenstva počnúc až do dnes je s týmto problém. Pretože osvietenstvo dalo tomu zlom, taký ten, nazvime to, myšlienkový, teoretický a ostatné už je potom dôsledkom tých konkrétnych krokov, rozhodnutí. Ale to len na vysvetlenie, aby sme solidaritu chápali správne ako povedomie spolupatričnosti, ktoré nás definuje ako ľudí a z toho nám vyplýva zodpovednosť jedného za druhého, respektíve každého za každého. Ďakujem veľmi pekne. Pán Ničík, vy to ako vidíte? Trh, štát a občianska spoločnosť. No, ja to vidím veľmi podobne. Akorát sa desím toho, že ten štát ako keby tak rozoberáme pomaly, že my nejaký štát máme, nejako funguje, má nastavené inštitúcie, ale nestaráme sa o to, aby boli lepšie, dokonalejšie, lacnejšie, perfektnejšie, ale stále ten štát používame v nejakom imaginárnom svete, aby za nás riešil tie problémy. Ale my sme ten štát, to sme my, všetci. A to, že nám náš štát nefunguje tak, ako by sme chceli, to je naša vizitka. Nech sa páči. To je tá zodpovednosť. Myslím, že napriek 30 rokom je to dedičstvo komunizmu, pretože štát bol cudzí občanom a aj keď sa nám to nepáčilo, museli sme si na to zvyknúť, že skrátka je to tak. A obávam sa, že to máme stále desi pod kožou, že ten štát je ten zlý, ktorý nám chce... Že to nie sme my. Že to nie sme my, že to sú nejakí, tamtí. Oni, áno. A to je paradox v situácii, keď ideme k voľbám, lebo to je presný opak tohto povedomia. A obávam sa, že to je práve to, prečo sa k tým voľbám mnohí ľudia stávajú tak veľmi povrchne, veľmi tak laxne, ako keby o nič nešlo. Takže bol by som rád, keby aj z tejto diskusie nevyšlo posolstvo, že po 30. septembri sa vlastne nič nezmení. V tom osobnom živote samozrejme, že je tam tá individuálna zodpovednosť každého z nás. Ale v tom spoločenskom priestore a v tom štátnom priestore vrátane teda moci a narábania s mocou, rozhodovania zákonov, príjmania zákonov, čo je niečo, čo nás bude zaväzovať, sa zmení veľa a môže sa zmeniť veľmi dramaticky. Môžeme sa hádať o tom, aký veľký, aký silný a aký komplikovaný by ten štát mal byť a do čoho všetkého by sa nám mal starať. To je vlastne vecou tej spoločenskej diskusie, ale mali by sme sa starať, aby fungoval. Lebo nech už voľby dopadnú akokoľvek, tak my všetci ten štát budeme potrebovať. Potrebujeme policajtov, potrebujeme zdravotníctvo, potrebujeme školstvo, aby sme mali nejakú budúcnosť. Som veľmi rád, že sme trošku zabrli do toho obsahu tej politickej nádeje, lebo viete, my ako ľudia žijeme z nádeje. A pokiaľ by sme nemali nádej na zmenu, tak by sme sa naozaj ťažko dostali k tým voľbám, respektíve, že to má nejaký zmysel.
pán Píri, vy ako právnik, ako to vidíte? Tak ja najprv v úvode poviem, že budem čo najstručnejší a je to veľmi ťažké, pretože Centesimus Annus je moja srdcovka. Ja si myslím, že je to príručka, ktorú by každý jeden politik, každý jeden verejne činný človek mal povinne čítať, bez ohľadu na to, či je veriaci alebo nie. Lebo Ján Pavol II tuto prekročil tisícročie. To je vizionárska kniha jednoducho, ktorá hovorí veľmi veľa o spoločnosti a o ekonomike. A len pre zaujímavosť, a to skutočne som veľmi stručný, poviem, že sa hovorí, a pán docent mi možno povie, že to nie je pravda, že sa nechala inšpirovať jedným veľkým Slovákom, Michalom Novákom a jeho doktrínou demokratického kapitalizmu v rámci tejto encykliky. Ale dostanem sa k vašej otázke. My, ktorí uznávame západnú demokraciu, ktorá vychádza z judeokresťanských koreňov, uznávame aj princíp subsidiarity. To znamená, že problémy sa majú riešiť v tej najspodnejšej rovine, aká je možná. A ono to není preto, že štát akože nebude robiť nič a my budeme robiť všetko, ale pretože uznávame dôstojnosť človeka, ktorý má svoje talenty, ktorý má mať svoju energiu. A mnohokrát sa zabúda, ale lenivosť je tiež hriech a dokonca smrteľný hriech. Takže práve také povzbudenie by sme v tomto princípe subsidiarity mali vedieť prevziať iniciatívu. A tú iniciatívu aj za život toho druhého, pretože my tu žijeme v jednom dome. My sme jedna ľudská rodina, slovenská rodina, v tomto užšom slova zmysle. A ja teraz úplne, a dúfam, že to není problém, ak nebudem citovať ani Bibliu, ani kresťanských zdrojov, ale budem citovať Korán, ktorý má jeden veľmi pekný verš a musím ho tu povedať, lebo sa presne týka toho, čo hovoríte vy a toho, čo hovoril Ján Pavol II o tej ľudskej solidarite. A ten verš z Koránu je: neverí v Boha ten, kto ide sýty spať, hoci jeho sused hladuje a on o tom vie. Ja si myslím, že to je veľmi pekné posolstvo toho, že osud môjho suseda, môjho blížneho je môj osud. Máme v kresťanstve analogickú myšlienku, bol som hladný a nedal si mi jesť, takže zmysel tvojho života je nulový. A naopak, hej, to len aby som zachránil kresťanstvo. Ale korene sú rovnaké. Korene sú zrejme rovnaké. Hej, aj keď a dokonca aj Boh je len jeden. Čože? A dokonca aj Boh je len jeden. Boh je len jeden, jasne, jasne. Ja ešte doplním, to sme sa bavili o štáte a ďalšia vec je tá občianská spoločnosť. Ale tých predstav o tom, že čo to je občianská spoločnosť a čo od nás chce, ako od jednotlivcov, aby to fungovalo, je mnoho. A to je takisto úloha do budúcnosti, aby sme si to ako spoločnosť vydiskutovali. Ak ju vôbec chceme. Mne to fascinovalo, preto som si dovolil vás požiadať o názor. Ak môžem, ešte veľmi krátky vstup jeden. Veď my sme tú komunitnú zodpovednosť a tú komunitnú spoločnosť veľmi dobre na Slovensku videli v úvode covidu. Veď tá solidarita, ktorá bola medzi ľuďmi, ako sa robili nákupy, ako sa šili rúška a všetky tieto veci, to bolo niečo úžasné. Vtedy skutočne ľudia prevzali zodpovednosť za svoj komunitný život. Ďakujem veľmi pekne za pozitívny príklad. Opakujem, mňa fascinoval tento výrok, že pápež hovorí o 3 subjektoch, ktoré tvoria systém, v ktorom by sme mali fungovať ako spoločnosť. Trh, štát a občianska spoločnosť. To je pre mňa veľmi, veľmi silné posolstvo a preto hovorí o tom tmele solidarity jeden s druhým, bez ohľadu na to, kto ten druhý vedľa mňa je, lebo sa navzájom potrebujeme. Rád by som završil našu diskusiu ešte jednou témou a dnes sme sa vlastne postupne prepracovali a to je otázka verejného života a náboženstva. Je to nielen preto, že sme na pôde biskupského úradu, ale na Slovensku je to veľmi silná téma, takisto aj v mnohých iných krajinách a nielen európskych a my sa postupne učíme pomenovávať nejaké problémy, nejaké zásadné otázky a nejaké hranice, ale aj možnosti prienikov. A práve preto sa pýtam, ako to vidíte vy, otázku náboženstva a verejného života, okrem iného aj kvôli tomu, lebo keď sme publikovali pozvánku na dnešnú diskusiu na sociálnych sieťach, tak jeden pán nám odpovedal takou karikatúrou,
ktorá ukazuje človeka, ktorý vykopáva biskupov zo Slovenska. Že či toto je cestou vykopávať jeden druhého zo Slovenska, aby to bolo iba naše, iba homogénne. Kedy taká krajina bude? Ale zase sme pri tej bazálnej tolerancii. To je o tom, že bez ohľadu na to, či je niekto veriaci alebo neveriaci, tak by mal akceptovať, že minimálne na Slovensku je katolícka cirkev nejakou etickou autoritou. Je to tak. A nemusí veriť, môže veriť, ale mal by to akceptovať ako fakt. Dobre, ďakujem. Pán Koš, vy to ako vidíte? Každé náboženstvo z vlastnej definície je nielen podstatou kultu človeka k niečomu nadprirodzenému alebo niečomu, čo ho presahuje, ale má aj svoj dopad pre jeho život, morálny, či už v tom zmysle individuálnej morálky, alebo aj v smere sociálnej morálky. Čiže k tomu, ako sa správa v spoločnosti. Aké si tvorí spoločenské štruktúry, aké zásady, respektíve aké hodnoty do tých spoločenských štruktúr pretavuje. Z tohto hľadiska je úplne logické, že každé náboženstvo má nejaké sociálne dôsledky. A dokonca si trúfam povedať, keď to je možno na inú debatu, že aj odmietnutie náboženstva z hľadiska hodnotového má takisto paranáboženské, ale tiež sociálne dôsledky ako istý postoj. Keď hovoríme teda o kresťanstve, keď hovoríme o katolíckej cirkvi, alebo teda o tej katolíckej denominácii, tak máme tu naozaj, už to tu bolo spomenuté, veľmi silnú vôľu našej najvyššej autority od konca 19. storočia usmerniť svojich veriacich, akým spôsobom vlastne tvoriť tie sociálne štruktúry, respektíve akým spôsobom zabezpečiť, aby boli prospešné človeku. A ja som sa tejto problematike venoval relatívne dlho a bolo pre mňa veľmi, veľmi obohacujúce, keď som si uvedomil, že okrem toho, že jednotliví pápeži majú na tie svoje postoje náboženské dôvody, argumentáciu, biblické východiska a tak ďalej, usilujú sa vstúpiť do diskusie tými svojimi odporúčaniami aj s tými, ktorí nezdieľajú tieto biblické východiska alebo tieto náboženské východiska a teda argumentujú racionálne. A toto bolo pre mňa veľmi podstatné posolstvo, že kresťanstvo vlastne sa usiluje vstúpiť do tej sociálnej diskusie a argumentovať racionálne v prospech rozhodnutí, ktoré sú dobré pre človeka. Aj vo vedomí, že práve z tej Biblie máme východiska, máme usmernenia, ktoré sú nám jednak darom pre nás, ale možno aj s odpovednosťou, aby sme ich pretavili do toho konkrétneho sociálneho života. Takže z tohto hľadiska to beriem ako aj zodpovednosť, aby sme to urobili ako veriaci ľudia. Ďakujem veľmi pekne. Pán Píri, vy ako veriaci človek a ako právnik, nebije sa to vo vás, keď sa uvažuje na tému náboženstvo, verejný život? Jednak sme súčasťou Západu, ktorý, ako som povedal, je postavený na judeo-kresťanských hodnotách. A mnohokrát, keď diskutujem s priateľmi, ktorí sú ateisti, povedia, ale my sme sekulárny štát, náboženstvo musí byť odlúčené od štátu. Hovorím, dobre, tak si neumývaj ruky, lebo to je príkaz Levitika. Hej. Prečo si nebudeš tmarsky umývať ruky pred obedom alebo po navštívení toalety, ale teraz vážne. Fascinuje ma múdrosť Božieho slova. Nechcem teraz vám vstupovať do remesla, nedaj Bože insitničiť v teológii, ale keď si predstavím, že sme jediné náboženstvo, ktoré je náboženstvom zmluvy. Pán Boh na Sinaji uzavrel zmluvu s vyvoleným národom a so všetkými členmi toho národu. To není autoritátorský postoj cára, diktátora, ktorý má poddaných. To je partnerstvo Boha a vyvoleného národa. Všetkých členov toho národa, aj keď možno niektorí z nich boli leniví, možno niektorí pochybovali, možno tam boli aj homosexuáli, ale Pán Boh ich všetkých vybral za partnerov na Sinaji. A stadiaľ vzniká morálny kódex, ktorý sa snažila zrušiť francúzska revolúcia, komunisti, nacisti, nedokáže ho zrušiť. Vlastníctvo, ochrana života, dôstojnosť človeka, to je niečo, čo je večné a čo popiera akékoľvek ľudské chápanie, lebo toto dokážeme pochopiť len pohľadom zhora.
To sa nedá pochopiť rozumom, že takýto kódex tu neustále máme. A preto si myslím, že základným poslaním kresťanského politika a každého jedného, ktorý sa uchádza o verejnú funkciu, je vidieť v politiku partnerstvo s ľuďmi, so všetkými ľuďmi. Lebo to je služba. Ďakujem veľmi pekne. Páni, či chcete sa k tomu ešte nejako vyjadriť? Ja som hovoril, že ja vnímam cirkev ako morálnu autoritu v našom verejnom priestore a ja ako veriaci človek by som bol najradšej, keby mala prirodzenú autoritu so všetkým, čo k tomu patrí. Len na to, aby mala tú prirodzenú autoritu, musí byť akceptovaná spoločnosťou a tie dobré veci by mala vedieť komunikovať spôsobom hodným 21. storočia a takisto sa vedieť postaviť aj k tým ľudským zlyhaniam. Takisto spôsobom 21. storočia. Okrem iného, tento okruh otázok som položil aj kvôli tomu, lebo minimálne na Slovensku je katolícka cirkev prítomná takmer v každom sídle, takmer v každej obci a v každom meste v tejto krajine. Takmer. A to znamená, že je to nejaká relevantná sila, nad ktorou by bolo vhodné pouvažovať, že tak ako je všade futbal, tak ako je všade šport, ako sú záhradkári. Tých prienikov ako keby verejných, cirkevných aktivít a verejného života je na Slovensku mnoho. To sú tisíce, 10 000 drobných vecí a čím lepšiu formu budú mať, tak tým lepšie pre nás všetkých. Ja som mal teraz zážitok, zaviedol som mojich kamarátov na kaplnku v Kvetnici, čo je za Popradom, čo je vlastne cirkevný objekt, je to koniec Kalvárie. Obidvaja moji kamaráti neboli veriaci a napriek tomu cítili, že ten priestor má ducha a tam má byť. Je to moderná stavba a cítili, že tento druh aktivít má zmysel aj pre nich. Hoci sú neveriaci, vyšli tam so mnou a bol to zážitok. To si myslím, že to bolo ako keby fyzické sprítomnenie nejakých tradícií a zároveň aj nejakého teologického nastavenia krajiny priamo v priestore, kde ľudia žijú. Dostávame sa do finále našej diskusie. Hovorili sme o atmosfére spoločnosti, čo sa zmení a čo sa nezmení a napokon sme zabrdli na chvíľočku aj do tej otázky náboženstvo, cirkev a verejný život. Smerujem k tomu, že keď sa niečo deje v spoločnosti, tak nie je problém, aby sa vyjadrili záhradkári, aby sa vyjadrili futbalisti, aby sa vyjadrili iné treťosektorové organizácie. A keď sa vyjadrí cirkev, tak sa zrazu na to pozerá tak trošičku cez prsty. Narážam na to, že obyčajne, keď idú voľby, tak biskupy napríklad sa vyjadria nejakým spôsobom o tých voľbách, o odporúčaní. Aj v týchto dňoch biskupy napísali taký krátky list, neviem, či ste sa k nemu dostali, a tam pozývajú veriacich k voľbám, hovoria o tom, čo robiť, čo nerobiť. Máme pár minút do konca, chcel by som sa spýtať na nejaký váš krátky komentár. Páničík, nech sa páči. Cirkev sa v podstate vyjadruje ku každým verejným voľbám a je to jej právo. Ja s tým nemám problém, ale zase to je možno veľmi podobný príklad ako s výrokmi predsedov politických strán, že v tej spoločnosti viac rezonujú tie interpretácie ako ten samotný list. A málo kto si to pamätá z tej nedeľnej kázne, ako to bolo naozaj. Pán Koč, máte ho pre sebou, tak nech sa páči, zacitujte. Prepáčte, ale urobil som to naschvál, lebo naozaj, ako aj pán viceprimátor hovorí, odporúčam, keď sa bavíme o cirkevných dokumentoch, tak naozaj ísť ku prameňom a nespoliehať sa, neriadiť sa len tým, čo médiá to nejakým spôsobom prefiltrovali, interpretovali alebo akým spôsobom to komentovali jednotliví politickí predstavitelia, keďže médiá si samozrejme hneď dali záležať, aby sa ich na to spýtali, bez ohľadu na to pravdepodobne, či o tom vôbec vedeli alebo nie. Takže áno, naozaj naschvál som si ho vytlačil a doniesol som ho sem. Aj keď si myslím, že
toto vyhlásenie nie je nejaké prevratné, ani čo sa týka predchádzajúcich, ani čo sa týka obsahu. Začne možno takou jednou perličkou, ktorá je trochu nešťastná. A to je výraz genderová ideológia, ktorý je vo svojej podstate hovorový. A teda ten výraz gender je teda anglický, hej, a na Slovensku ho prekladáme pojmom rod a teda oficiálne sa o tej agende hovorí názvom politika rodovej rovnosti. Takže pokladám to za trošičku nešťastné, že tu bol použitý tento hovorový výraz, ktorý je tak zaužívaný v katolíckej cirkvi ako isté zjednodušenie, aj keď znamená to isté. A isté, že nie je nikomu príjemné počuť o svojej politike alebo o svojich názoroch, že je to ideológia, aj keď sú na to dôvody, aby prípadne biskupy mohli mať určite odôvodnený názor, pokladať túto agendu za ideologickú. Ale to pokladám za trošku nešťastné, pretože samozrejme, že tí, ktorých sa to najviac týkalo, tak mali možnosť na základe tohto povedať, že je to neodôvodnené, že je to skrátka nejaké neakceptovateľné, lebo je tu použitý výraz, ktorý nič neznamená a podobne. Škoda, trošku kvôli tomu ušla pointa, obávam sa, že mnohým, toho vyhlásenia, ktoré hlavne odporúča, aby sme nevolili na základe emócií. Možno v tých prvých voľbách v roku 1990 sa to ešte dalo ospravedlniť, lebo sme boli v takej nejakej čudnej eufórii po revolúcii. No ale už predsa len toto nie sú ani druhé, ani tretie, ani štvrté a stále je vážna obava, myslím si, že veľmi opodstatnená, že mnohí, aj veriaci ľudia sa rozhodujú na základe emócií, na základe zjednodušených úvah, ako varujú biskupy. Čiže nemali by sme zjednodušovať, ako som už naznačil, tieto voľby a toto rozhodovanie je o čosi komplikovanejšie, než to bolo možno v predchádzajúcich voľbách. O to väčšmi by sme mali chcieť, ako aj biskupy nás vyzývajú, vedieť ten politický program, prečítať si ho, čo nie je zvykom. Do istej miery tomu rozumiem, pretože aj tie samotné politické strany sa nie každá ním potom riadi, ale niektoré áno. Hej? Takže tiež nehádzať všetky do toho istého vreca. No a hovoria tu, že pre správne rozlišovanie je potrebná múdrosť ducha, ktorého máme prosiť, aby nás osvietil svojim poznaním. Čiže vníma to rozhodovanie naozaj ako morálne a ako niečo, k čomu potrebujeme aj Božiu pomoc, lebo nie je to jednoduché. Jasné, že to nie je jednoduché. No a varuje teda pred tým, aby sme podporovali tie politické názory, ktoré sú v zásadnom rozpore s kresťanským svetonázorom. Toto sa mi zdá absolútne legitímne, aby autorita náboženská upozornila svojich veriacich, akým to náhodou nie je jasné, ktoré sú to tie myšlienky, bez toho, aby pomenovala ich nositeľov, pretože tiež to nie je vždycky tak úplne stotožniteľné. Ale myslím si, že je to nielen oprávnené, ale ja vítam tento hlas biskupov, kiež by bol braný vážnejšie, než sa obávam, že je. Zase dovolím si poznámku, to je presne to, že je na nás, na našom rozume zhodnotiť to, rozmýšľať nad tým, prečo nám to biskupy rozprávajú a máme možnosť slobodne to prijať alebo odmietnúť, to je naša slobodná voľba. Ale je to práca, naozaj musíme nad tým rozmýšľať, nemôžeme to prijať a priori ako nemenný fakt. Pán Pieri, vy to vidíte ako? Ja najprv poviem, že keď budem hovoriť o rozdieloch v tom, čo chcem povedať, tak je úplne legitímne, že v spoločnosti sú rozdielne názory na niektoré veci a že sa, keď mám nejaký svetonázor, nejaký postoj, musím sa vyhraniť voči druhému človeku. To, čo budem kritizovať, je rozdielnosť na základe predsudkov, nenávisti a rôznych negatívnych emócií. A teraz k samotnému listu. Kriticky nebudem hovoriť nič. Pretože mojou povinnosťou je modliť sa za biskupov a nie ich verejne kritizovať. Budem hovoriť jednu pozitívnu vec, ktorú tento list má, a to je zmienka o pápežovi Františkovi, ak sa nemýlim, je tam spomínaný ten jeho výrok.
Tak by som strašne chcel, kolegovia, keby sa politici nechali inšpirovať pápežom Františkom, keby otvorili náruč pre zraniteľných, keby otvorili náruč pre utečencov, aj pre tých homosexuálov a lesby, keby si zobrali za svoje aj zodpovednosť za spoločný dom v zmysle životného prostredia. A keby hlavne v tejto dobe, ktorá je tak rozdeľujúca, rodinu sú znenávidené, susedia sú znenávidení kvôli názorom, si zobrali aj ten názor pápeža Františka, kde možno trošku okopčil Ronalda Reagana, lebo je to pôvodne jeho výrok, ktorý povedal v Berlíne, a to je zbúrajte ten múr predsudkov a nenávisti, ktorý vládne v Slovensku. To, keby si politici, ktorí budú zvolení 30. septembra, zobrali ako svoje moto, Slovensko by bolo lepším miestom na svete. Páni, ďakujem veľmi pekne, že ste prijali pozvanie zúčastniť sa tejto diskusie, že sme spoločne viac ako 1,5 hodiny diskutovali na tému Slovensko pred a po 30. septembri. Rozprávali sme o atmosfére, rozprávali sme o tom, čo sa zmení alebo nezmení v tejto krajine voľbami a na chvíľku sme sa dotkli aj otázok náboženstva a verejný život. Rád by som zakončil našu diskusiu takou skúsenosťou z Mexika. Mexiko totižto niekoľko storočí diskutovalo o tom, kto sú praví Mexičania. A bolo tam veľa názorov. Pôvodní obyvatelia Mexika hovorili, my sme tí praví Mexičania. A my pohrdáme vami, potomkami Španielov, ktorí ste dobili našich predkov. To bolo niečo hrozné, čo ste si dovolili. Akú spúšť ste po sebe zanechali na pôvodných kultúrach, čo ste sem všetko dovliekli, choroby a kultúry. To je pre nás nepriateľné. Dobyvatelia Španieli hovoria o tom, ako zušľachťovali, ako skultúrňovali pôvodné národy a kde by boli, keby neboli priniesli čosi viac. Novú kultúru, nové náboženstvo, novú vieru. No a samozrejme aj jedna, aj druhá skupina veľakrát pohrdali miešancami. Že vy nepatríte nikde. Nikde ani do jednej, ani do druhej skupiny. A tak niekoľko stáročí bola taká nekonzistentnosť tej spoločnosti. Bolo to veľmi cítiť. Boli tam skupiny, delenia sa, pohrdania. A na začiatku 21. storočia sa uzhodli múdre hlavy, politické, kultúrne, duchovné elity krajiny, že takéto rozdelenie nie je možné ďalej. A chcú niečo dosiahnuť ako krajina, tak si povedia, že my všetci sme Mexičania. Aj pôvodní obyvatelia, aj potomkovia Španielov, dobyvateľov, aj miešanci. Prijali to za svoje. Ty si môj brat, ty si moja sestra. Bez ohľadu na to, akú farbu máš, akú vieru vyznávaš, spoločne sme Mexičania. A keby sme hľadali nejaké posolstvo aj tejto diskusie, kde sme sa zúčastnili a o čom budeme uvažovať, čo sa zmení a čo sa nezmení týmito voľbami a do akej atmosféry v spoločnosti vstaneme v októbri a v novembri a v decembri, tak bodaj by sme si povedali, že spoločne sme Slováci, spoločne sme obyvatelia, občania tejto krajiny, ktorí ju spoločne budujú, spoločne skúmajú, spoločne hľadajú a spoločne objavujú niečo, čo nás spája, čo nás dáva dohromady a čo nás posúva ďalej. Ďakujem vám, pán Koš, ďakujem vám, pán Píri, ďakujem vám, pán Ničík a vám všetkým, vážení poslucháči, a do skorého videnia a počutia.